tým smerom je Slovensko a tam tým smerom je Rakúsko. Potom tuto je rieka Morava a tam je druhá strana rieky Moravy. A neviem, čo k tomu mám ďalej doplniť. Asi vás už pravdepodobne nudí, že tak málo točím videa z hier. Aj mňa to mrzí, že tak málo ich točím a pokúsim sa ich viac točiť. Ale takto ten most vyzerá. Vyzerá to ako taký železný most. A neviem, čo mám povedať. Tam je taká nízka hora, by sa to dalo povedať. Tam sú nejaké domy a tu svieti slnko. Ale to je asi nič. A najzaujímavejšie na tomto moste je, nie je možno najzaujímavejšie, ale je tam to, že sú tu takéto povesené zámky. Fajná, neviem. Toto by bolo asi z tohoto videa všetko. Dajte odber, teda ak chcete, ale nezabudnite dať odber Simi Misterovi. A ešte tam je vidno mesiac. A toto by asi naozaj bolo všetko. A ešte nezabudnite dať aj odber Siria Karimu. Tak zatiaľ dojdenia a ešte sa uvidíme.